Toto je příběh 3 lidí. Mě, Roberta Javorčíka a chlapca jménem Bonduel. Nacházíme se na lovném místě číslo 10. Děláme první rozhovor z toho závodu a budeme si povídat s týmem číslo 10, jak jsem zmínil, Orthodox Carp a jmenovitě s panem Robertem Javorčíkem, majitelem této značky. Robo, čo je toto? Toto je pán Bonduel, pomocník v ťažkých časoch. Roberte, ty jsi majitelem značky Orthodox Carp. Jak jsme ji zmiňovali na začátku závodu, my jsme si týmy na ten závod vybírali a vy jste byli úplně jasná volba ze Slovenska, že patříte k tomu nejlepšímu, co Slovensko nabízí nejenom jakoby v týmech, ale samozřejmě v té bojlísové produkci. Jak vůbec Orthodox Carp vzniknul? Ďakujem za pochvalu, my sme radi, že si nás sem pozval a vybral si nás a si myslím, že to tu hájime celkom slušne a miešame, trošku poradím a ešte ukážeme, čo v nás je. Trošku sme sa museli oťukať, takže ideme ďalej, užívame si to. Firma Orthodox Carp vznikla už pred 5 rokmi. V podstate bola to voľba kvôli tomu, že boli sme partia 3 rybárov, teda 3 spoločníkov momentálne vo firme, ktorí si vyrábali svoje nástrahy, návnady na lov kapra a boli sme úspešní. Ľudia reflektovali na toto, bol dopyt na nás, na guličky, na boilies, na taktiky, na krmenie, takže vzhľadom k tomu, že to už nabralo vysoké obrátky, tak sme zvolili túto šancu a založili sme firmu. Vy jste poměrně, bo nevím úplně jak si ty na ty závody jezdíš, ale víme, že Orthodox Carp má úplně skvělý výsledky právě na závodech a určitě je důležité zmínit patrně nejtěžší závod, který v československých vodách panuje, což je Zemplínský kapor. A vy jste se tam umístili několikrát na skvělých místech, tak můžeme něco k tomuhle? Určite, čo sa týka mňa, tak ja ako preteky absolútne nenávidím. Veľký boss, nejezdí na preteky, schovává sa za značku. Čo sa týka pretekov, tak v podstate na pretekoch, keď to tak môžem nazvať, som prvýkrát, ale vravím, je to... Ďakujeme, Robo, ďakujeme, rešpekt. Je to myšlienka skvelá, takže som si povedal, že určite to musím byť a určite to musí byť naša firma. Takže, ale čo sa týka pretekárskych úspechov, áno, ako na Slovensku máme špeciálnu pretekárskú dvojicu Rado Fúska, Noro Škreko, jeden je tu s nami, Radko, špeciál, poď sem. Môžeme predstaviť. Čavez! A Radko, nenápadný, tichý kluk zo Slovenska. Takže moja voľba bola jasná, zobrať si chlapa, zobrať si chalana, ktorý vie pretekať, zažil preteky a určite pomáha veľkou mierou. Ako si spomenul, vyhrali, si myslím, najťažší, najextrémnejší pretek na Slovensku, Zemplínský kapor, čo sa týka podmienok určite. Myslím, že Zemplínský kapor patří možná k nejtěžším závodům na světě, jako to bychom si povídali. Prípadne v Európe určite. Vyhrali ročník 2012, minulý rok potvrdili svoju skvelú formu, umiestnili sa zase na bedne, 3. miesto z veľmi ťažkého sektoru, kde sa vlastne súťažiaci neumiestňujú na takýchto skvelých pozíciách a v podstate dá sa povedať, že skvele vymákli poslednú noc a išli ako pílky. Robo, a Zemplínský kapor, tak tam se nechytá úplně na odhoz jako tady. Řekni něco o závodech, to je trošku pakárna. Zemplínský kapor, čo k tomu dodať? No nie je to tak ako tu, je to najväčšia voda na Slovensku. Vyváža sa tam od 700 do 1000 metrov, niekto aj viac. 3000 hektárov? Voda má 3500 hektárov, presne tak, je to pomerne plitká voda. A sú tam neskutočne ťažké podmienky. Tie vlny, čo tam sú, nie sú tak ako v nejakých hlbokých vodách. Jednoducho je to tam fakt, by som povedal, o hubu. Hele, jak jste třeba samozřejmě krásný vyhrát,
jeden závod, ale jakým způsobem se vám povedlo obhájit. To už není úplně samo sebou, Robert si říkal z těžkého sektoru, ale jakou taktiku třeba na této vodě praktikujete? No, tak taktiku máme, myslím, že svoju, to nebudem nejako prezrádať, ale ako sa nám podarilo... Dobré gule. Jasné, je to... Minimálne vslíky. Jasné, je to vďaka aj firme... Ten prvý vstup, základní sú dobré gule. Jasné, je to aj vďaka firme Orthodox Carp, ktorý nám samozrejme vyjdú vždy ústrety. A na co ste třeba nachytali nejvíc? Minulý rok, keď sme vyhrali z Lempinského kapra, tak sme chytali na naše asi najkvalitnejšie guličky na joint. A teraz tento rok, keď sme boli tretí, sme chytali na Golem S. Takže asi tak k tomu Zemplínskému kaprovi. A ako sme sa dostali na tretie miesto, no bolo to veľmi ťažké. V stredu prišla strašná fujavica, keď nám vlastne systémy zo 700 metrov vyplavilo až na breh. Na druhý deň sme mali všetky systémy u susedov, keď sme to museli všetko ostrihať a začať úplne na novo. Padli sme až na 10. miesto, ale postupom času sme išli stále hore a hore, možno jedna noc, dve noci a možno by sme boli, ťažko povedať, možno druhý, možno Kamarát Bonduel. Kamarát Bonduel. Tady vám stále ještě 2 noci zbývají. Děkujeme za info o Šíravě. A Roberte, co Orthodox dneska nabízí? Jaký je sortiment, který prodáváte? Prodáváte i v Čechách třeba? V Čechách máme, v Čechách sa sústredíme na koncového zákazníka, takže v podstate je možné objednať si cez našu stránku, expedujeme do Čiech. Stránka je jaká? www.orthodoxcarp.sk, takže pre českých zákazníkov kľudne vyexpedujeme. Máme zákazníkov z Čiech, takže nevidím v tom problém, stačí si kliknúť, objednať, dať do košíku a za pár dní je to u vás. Čo sa týka návnad na strach, je to vlastne kompletný sortiment hlavne na lov kapra. Sústredíme sa na lov, dá sa povedať, kapitálnych rýb. Nemáme nejakú veľkú plejádu, veľký výber týchto bojlisov, čiže je to nejakých 8 základných druhov plus 4 nejaké nižšej kategórie. A ja si myslím, že toto úplne stačí na celoročný lov, každý si vie vybrať, takže zbytočne nemýlime. Ku všetkému máme doprovodný program, či už je to pasty, popíky, boostre, dipy, metodiáky, takže každý si vybere, čo potrebuje a môže ísť loviť. Takže my za carpfishing.cz jenom doporučujeme. Tohle bylo představení značky Orthodox Carp. Sám majitel Robert Javorčík. Děkujeme, Robert, že jsi přijal pozvání. Ďakujem a ja. Přivezl si nám takovýhle závodníky na závody. Ďakujeme. Myslím si, že tato značka určitě stojí za prozkoumání. Určitě navštivte jejich web. A pokud chytáte kapry a chcete chytat velký kapry, tak bych určitě Orthodox Carp zkusil. Zdravíme. Banduele. Čau. Čau.